Ideme ciky-caky. No. No Baraborka, začni. Začni, ciky-caky. Nemám origu. Ciky-caky. No poď. Mama, do niego. Na zem, deti. Poďte vy na zem, do stredu. Na zem, poďte do stredu. Dobre. Nie, to máte zlý vzduch. Ste vydýchali. Že by sme vošli. Aha, dobre sedí, David. Mamka Zuzka, tu je voľné. Mamka Zuzka. Tu je miesto na sedenie. Na státie. Anička, poď si tam. Aj tu je naliežené. A ideme na chudolinku. Ideme? Začni. Ešte raz pre veľký úspech opakujeme. Repríza. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, milý Miško. Veľa šťastia, zdravia. No a Barborka. Barborka, ciky. Ciky-caky, ciky-cak. Hej, hej, hej. Ciky-caky, ciky. Láva, skrátený remix. Skrátená verzia. Kto by to tu tak dlho počúval? To neodchádza z toho autobusu, vieš, keď sme išli. Hej, tak to bolo dobre. Držali sme formu v autobuse až do konca. Á, ide. Gafko. A to som pozbieral z Narzíko, nespovedal. Čau, Pešaku. Poď tu, poď. Mama je kde? Kde je mama Janka? Kde máš mamu, dieťa? V izbe? Ty si prišiel cikcakovať?